Ahojte, ja som tu zás. Dnes tu máme piatok a ja skúsim nadviazať na našu predchádzajúcu mini výzvu, ktorá bola práve o tom porovnávaní, o tej sebaláske, možno, že tak trošku aj o tej sebahodnote. A týmto videom by som chcela pokračovať v tejto mini výzve, čiže prejdem k tomu ďalšiemu bodu a to je som dosť dobrá alebo nie som dosť dobrá. Lebo to súvisí s tým, či sa máš rada alebo sa nemáš rada. A opäť tu určite nie sú len dve možnosti, že buď si dosť dobrá alebo nie si dosť dobrá. Nebudeme sa v tom motať a pôjdeme naozaj rovno k veci, k tej tretej možnosti. Čiže prvá možnosť A, som dosť dobrá a máš pocit, že naozaj v podstate si tá najlepšia, proste všetko robíš najlepšie, tak ako by sa mohol niekto vôbec sťažovať na toto, lebo ty robíš všetko najlepšie ako vieš a snažíš sa vyhovieť aj všetkým, aby proste boli spokojní s tým, aká si, lebo ty si predsa dobrá, tá dobrá, ktorá všetko zvládne a všetko dokáže. A potom je tu tá možnosť B, kedy máš možno pocit, že nie si dosť dobrá. Že ešte toho toľko musíš spraviť a dokázať a niekedy máš pocit, že sa na to chceš aj vykašľať alebo radšej ostaneš na mieste stáť, len aby si niečo zase nepokazila, alebo naopak možno si povieš, kašlem na to, nemusím byť dobrá, budem hoci aj zlá. A nech si hovorí každý, kto chce, čo chce, budem OK, budem zlá, mne je to jedno, kašlem na to. Čiže to sú ako keby dva extrémy. Jeden extrém je, ja som tá ďalší extrém je, ja ti na to kašlem a proste, alebo v podstate je tam ten pocit, že nie som dosť dobrá. No ale potom je tu ešte tá tretia možnosť, že ty nemusíš byť dobrá pre spoločnosť. Ty nemusíš byť dosť dobrá pre všetkých ľudí dookola. Ty nemusíš byť hviezda, ty nemusíš byť proste dosť dobrá pre svojho zamestnávateľa, pre svoje deti. Áno, jasné, všetky chceme byť dobré mami, dobré manželky, možno dobré podnikateľky alebo dobré sestry. Ale je tam tá tenká hranica, kedy naozaj je tam tá snaha až príliš, až taká veľká, že zabúdaš na seba. A tu je tá možnosť C, že si dosť dobrá sama pre seba. Že si dokážeš nájsť ten čas pre seba. Že dokážeš povedať aj nie, ak to tak cítiš vnútorne a nejdeš proti sebe. Nerobíš veci pre iných len preto, aby si bola dosť dobrá, aby náhodou sa niekto na teba nehneval, aby náhodou si niekomu neublížila tým, že povieš nie, že to neurobíš. Čiže tá tretia možnosť je, že si dosť dobrá sama pre seba. Takže toľko k dnešnej mini výzve. Ja vám tu nebudem dávať návody, ako sa k tomu dopracovať. To by bolo na oveľa dlhšie videá. Každopádne cieľom tejto mojej výzvy a týchto mini výziev je, aby sme videli, že sú tu tri možnosti. Aby sme sa same rozhodli, ktorú možnosť si vyberáme. Ak pri najbližšej príležitosti príde niekto a ťa o niečo požiada a ty to urobíš len preto, aby si bola dosť dobrá pre ňoho, tak ideš proti sebe. Ak ťa požiada niekto a ty to neurobíš, len preto, že ty nepotrebuješ nikomu nič robiť a kto tebe kedy pomohol, hej, tak tiež v podstate ideš proti sebe, lebo nejdeš z toho svojho stredu, že si dosť dobrá pre seba. Takže týmto vás chcem vyzvať k tomu, aby ste nad tým proste len trošku premýšľali, možno, že najbližšie dni, keď budete cítiť, že niečo nechcete robiť, alebo budete robiť niečo proti sebe, tak sa zastav na chvíľočku a zváž si, či ideš proti sebe, či ideš proti tomu človeku, alebo či ideš v súlade so sebou. Takže toľko k
dnešnej výzve a pokračujeme v behaní ďalej. Ja vás budem takto sem tam otravovať, dúfam, že nie otravovať, ale chcem, aby sme to brali naozaj s plnou vážnosťou, lebo toto sú dôležité veci. Tak ako som rozprávala o tom chcení, že čo vlastne chceme, tak ako som rozprávala o tej akcii, že naozaj my bez tej akcie môžeme snívať, môžeme si prijať a želať, ale kým neprejdeme do akcie, stále budeme iba prešľapovať na tom mieste. A toto je môjim cieľom ukázať vám, a možno, že to nepotrebujete ani ukazovať, možno, že to viete, veď práve preto ste v tejto skupine, že ste ochotné prejsť do tej akcie a proste urobiť niečo pre seba. Ale skutočne mi ide o to, aby sme boli ochotné urobiť niečo pre seba a tým pádom aj rásť, aj kvitnúť a užívať si túto výzvu a celkovo aj život v podstate.